Zdravím ťa, som tvojim anielom ticha. Poctivo strážim ticho tvojho vnútra a mám s tým, priznám sa, mnoho práce. Prečo? Lebo si v neustálom zhone a strese, nesadneš si, stále musíš niečo robiť. Je dobré, že si aktívny, aktívna. To ma skutočne teší. Ale tvoja neustála aktivita prehlušuje tvoje vnútro a to ma už tak neteší. Tvoje ticho je pre teba veľmi dôležité. Tam sa môžeš skutočne počuť. A nie vtedy, keď zvyšuješ hlas alebo kričíš. Tam, v posvetnom tichu tvojho vnútorného vesmíru, sa dejú veci. Tam sa spájaš so svojím skutočným ja. Tam sa spájaš s anielmi, vesmírom, Bohom. Tam, v posvetnom tichu. Zastav sa. Sadni si. Zavri oči a pomaly dýchaj. Len na minútku. Vnímaj ticho vo svojom vnútri. Vnímaj ticho posvetného chrámu všetkého a ničoho. Keď to pochopíš, budeš svoje ticho vyhľadávať. Na minútku. Iba pre seba. Ďakujem ti, že si odo mňa prijal tento dar.